No ako keď som vodič, tak ma trápi, dajme tomu kruhový objazd pri kostole. Keď tam zastanem, napríklad je tam, akože keď mám dať prednosť, tak nevidím v podstate od tejto strany ako od mesta, keď ide auto. Lebo sú tam také vyššie tuje. To ma akože, to som chcel akože aj poslance hovoriť, že vôbec tam nevidno v podstate, keď či ide auto. Napríklad to by ma akože, tam je dosť vysoké sú stromy. Takže čo sa týka týchto kríkov na kruhovom objazde, tak boli sme to v tomto týždni pozrieť aj s ostatnými kolegovcami z oddelenia správy majetku. No a vlastne je pravda, že tieto kríky sú už dosť vysoké a vlastne prekážajú tomu výhľadovému polu toho vodiča. Tak sme sa rozhodli, že po Veľkej noci čo najskôr sa budeme snažiť tieto kríky premiestniť. Chceme ich zachrániť, nechceme ich len tak vypíliť. Takže by boli vlastne presadené na iné vhodné verejné priestranstvo, kde by mohli ďalej raz a neprekážali by občanom. Mm-hmm. Rozprávame sa teda o tom kruhovom objazde na pri kostole, hej, mm-hmm. Tam, a tam vy hovoríte o všetkých tých kríkoch? Aj v strede toho? Nie, ide len o kríky priamo už ešte pred vstupom od kruhového objazdu, tých malých trojuholníkov. Mm-hmm. Tam sú vlastne tie tuje, sú dosť vysoké. Také vysoké. Mm-hmm. A keby sa vlastne ostrihali, tak nemalo by to žiadne riešenie, lebo oni znova vyženú tie nové konáre, takže mm-hmm. je najlepším spôsobom ich stadiel vlastne dať preč. Mm-hmm. Dobre, mohli by sme to tak zovšeobecniť, čo sa týka takéhoto porastu okolo ciest, alebo teda živých plotov, aj keď teda je to udržiavané, ja nehovorím, ale teda je viac takýchto situácií, ktoré by eventuálne do budúcna v meste mohli prekážať vodičom v prvom rade? Myslím si, že už nie. Vlastne napríklad aj stromy, ktoré sa vypilili na Partizánskej ulici, Lipy, takže vlastne tie tiež ohrozovali bezpečnosť cestnej premávky, takže vlastne tie sa aj vypílili, nakoľko boli aj zdravotne na tom tle, boli značne poškodené, ale myslím si, že už nejaké iné miesta v meste Žarnovca neevidujeme, že by boli nevhodné zasadené kríky. Čiže nikto sa vám nesťažuje v podstate s radou motoristov ani teda s radou chodcov. Dobre, tento rok, teda v tom období, kedy sa to má robiť, budete niečo, nemyslím kvôli motoristom, ale aj kvôli iným veciam, vypilovať? Už teraz sa vypilovali nejaké stromy, nakoľko do konca marca vlastne bol vegetačný kľud, kedy sa môžu stromy píliť. Mm-hmm. Takže išli najmä dole iličnaté stromy. O tom miestach na sídlisku, na ulici Mierovej, na Frania Krála. A potom z listnatých stromov tie išli na Hronskej, na začiatku ulice Hronskej. Vlastne boli to všetko stromy, ktoré ohrozovali bezpečnosť nehnuteľnosti, ako aj samotných obyvateľov tých bytových domov. Takže tento rok je už, máte splnené, áno, tak? Tak nevieme, čo ešte do jesenie. No, nehovorím o havarijných, samozrejme, ale stave. Zatiaľ mesto neplánuje. Naplánovali máte. Budeme vidieť aj na základe, či prídu nejaké nové žiadosti od obyvateľov mesta na stromy rastúce na verejných priestranstvách, ktorý sa vlastne mesto musí starať, či budú požadovať ich vypílenie v nejakých dôvodov. Takže a keď sme už načali teda túto tému občan versus zeleň, takže má možnosť, sú asi dve veci, dve kategórie tých občanov, že chce vypíliť vlastnú zeleň, možno na vlastnom pozemku, a chce nejaký, teda druhá verzia, chce vypíliť nejakú zeleň na cudzom pozemku, nazvime to tak, takže dá sa v obidvoch prípadoch a čo má preto urobiť a za kým ísť? Tak pokiaľ sa na svojom súkromnom pozemku vypíli, tak pokiaľ splňa paragrafy toho zákona o ochrane prírody a krajiny, tak nemusí vlastne si podávať ani žiadosť na mesto, môže to vlastne vypíliť bez oznámenia. Ale len v tom prípade, ak sa vlastne jedná o stromy, ktoré vlastne rastú v záhrade, ktorých obvod je menší ako 80 cm, v prípade iného druhu pozemku, tam je už vlastne obvod stromu len 40 cm. Pokiaľ vlastne nesplňajú tieto hrúbky, tak už ten vlastne vlastník toho stromu si musí
podať žiadosť na mestskom úrade. Ako, dobre som to pochopil, že musí byť menší ako... Musí byť menší ten obvod. Ako 40 cm mimo svojho... Tiež na svojom pozemku, ale iný druh. Napríklad, čo by to bolo vedené ako zastávaná plocha, alebo orná pôda, alebo trvalý trávny porast, tam je vlastne obvod toho kmeňa len do 40 cm. V prípade, ak má vedenú nehnuteľnosť na liste vlastníctva ako záhrada, tak tam obvod stromu môže byť až do tých 80 cm, kedy nemusí vlastne podávať žiadosť o povolenie na výrub drevín. A v prípade, ak tieto stromy rastú na verejnom priestranstve, ktoré nie sú vo vlastníctve toho žiadateľa, tak v tomto prípade, či ten strom má 20 cm obvod alebo 50, tak vždy si musí túto žiadosť na mesto podať. A keď je to krík nejaký, alebo živý plot? Keď sa jedná o kríky, tak tam je to tých 10 štvorcov, keď si nemusí podať žiadosť o povolenie. Ale zase upozorním na, ak ide o verejné priestranstvá, ktoré nie sú v jeho vlastníctve, bez ohľadu na to, či by len meter štvorcový zaberal, v tom prípade musí požiadať mesto o povolenie. No a čo sa týka ešte menších rôznych rastlín a okrasných kvetín a tak ďalej na cudzom pozemku, keď mu to tam vadí, tak tiež musí žiadať? Zákon o prírode rieši len kríky a stromy, ako také kvety. A trávniky a kvety? Trávniky nie. Čiže môže si zabrať v podstate, hej, územie a spraviť, vyjazdiť. A by si chcel on sám vysadiť? Podstate, že mu to tam z nejakého dôvodu vadí, áno. Že ja by si to chcel dať preč? No preč, ja neviem, ja vymýšľam teraz, že má tam nejaký druh kvetín pod oknami, na ktorý je alergický, napríklad na tie pely, no tak sa rozhodne jedného rána to skosiť treba. Nie je to jeho, ale je to, má to pod oknami. Môže? No nemal by, lebo ak je to nejaký bytový dom, kde je veľa vlastníkov byto, tak musel by mať súhlas od tých vlastníkov bytov, že si to vlastne môže napríklad skosiť tie kvety. Nemôže on tak sám od seba. Nie, že síce to zákon nerieši konkrétne, ale teda už len minimálne z takého... Z hľadiska dobrých susedských vzťahov, hej, aj v rámci toho bytového domu, hej, tak vždy je lepšie. No a keď je to na vašom pozemku, voči mestu teda? Na našom pozemku, tak... Čo máte výsadbu? Je zakázané, vlastne nesmú ani trhať kvety, ani... Manipulovať všeobecne. Ani poškodovať, takže... Takže nie. Hej. Nie. Dobre, to sme chceli vedieť. Dobre, a na záver, aby sme teda, lebo celú reláciu hovoríme len o tom výrube a tak ďalej, tak aby sme teda otočili a skončili tak pozitívnejšie, čo tento rok máte naplánované, čo sa týka opačne výsadby v tomto meste? Zatiaľ vlastne ešte nemáme konkrétnu predstavu o výsadbe, ale už sa vlastne robí takzvaná, ako by som povedala, pasportizácia zelene, a nejaké návrhy, kam by bolo vlastne, ktoré lokality by sa teda vytipovali, ktoré by boli vhodné na výsadbu tej zelene. Ale plánuje sa. Určite aj vlani sme vysádzali, takže snažíme sa každý rok aspoň pár stromov alebo kríkov posadiť, aby sme skrášili to mesto. A neviete ani koľko teda objemovo, že koľko plánujete dať teda to? Skôr vysádzame v tých jesenných mesiacoch, čiže potom sa vlastne rozhodujeme na jeseň. Dobre, takže pre toho motoristu na tú otázku sme vlastne hneď odpovedali, že áno, po Veľkej noci, som chcel povedať po Vianociach, ale po tejto Veľkej noci to idete teda spíliť, alebo teda presadiť viac menej. No, budeme sa snažiť ich presadiť, no ak by náhodou pri tom presadení došlo, môže sa stať poškodenie, lebo už korene majú hlboké tie kríky, tak možno z piatich jeden nám vyhynie, ale pokus, stojí to za to vlastne zachrániť tie kríky. Ale každopádne pre tých motoristov dobrá správa, že teda sa to sprehľadní. No a do tých trojuholníkov by sa vlastne vysadili buď letničky, ktoré vlastne kvitnú v tom období leta, nejaké nízke rastúce, alebo nejaké poliehavé nízke kríky, ktoré majú výšku maximálne 20 cm. Áno, aby sa nevrátila táto situácia. Aby vlastne to rozhľadové pole toho vodiča bolo dobre. Takže ďakujem za tieto informácie. Ďakujem.